Pojď to prosím tě ještě raz. Nie. Páže, pojď to ještě raz. Pojď to ještě raz. Pojď to ještě raz. Ale Pojď to. ja som sa len pýtal, jak sa volá ten tlustý červík zo Star Wars. A jak jsem povedala? Džibridách. Čibrida. Alebo Čibridách. niečo Džabaridách, alebo Džabaridách. Jamal, alebo Jamal, to bol jedno. nejaký demen z Jamajky, ne? Nejaký jamajský slivák. Ale tak jak máme vidieť, čo to bolo? Jak sa volal? Huky. Nebol to, bolo to niečo na Dž. Určite to bol Jamal. Žilina. Nie. Jabba the Hutt. Také niečo. Pizza Hutt. Nie. Jednoznačne. Jabba da bada. Čalamáda. Čalamáda. OK, zdravím všetky herné monštra, pri mikrofóne je Frankenstein a vítajte v, na začiatku no, jednej, dvoch, troch epizód podľa toho, na ako dlho to bude. Toto je taká krátka v úvodzovkách hororová hra, ktorá sa volá Sekundu, nemám šajnu, ja vám to hneď ukážem. Spooky's House of Jumpscare, Spookin dom jumpscare. To je v podstate taká rýchlovečka, ktorú si dáme v podstate po SCP-čku, pretože SCP-čko som ukončil a než nájdem nejaké ďalšie krátke hororové hry. Najdrsnejšia hororová muzika, akú kedy môžete počuť. Myslím, že už máme všetci zimomiálky. Trasiete sa pred svojimi monitormi. To začína byť kurva energické na hororovú hru. OK, OK, stop it. Ako vidíte, hrám to so svojou sestrou a toto je v podstate hra, je celá o tom, že je to v takej trocha pixelovej grafike a celé je to o tom prejsť 1000 miestností. V tejto hre sa budeme snažiť prejsť 1000 miestností a to je všetko v podstate, čo o tejto hre viem, takže poďme na to, dámy a páni, poďme prejsť vychcaných 1000 miestností. Dobre, takže new game. Where's the control? By the way, v tejto hre netlačajte escape, pretože vás to vyhodí hneď na... Tá hudba je príliš drsná. To si musí stiahnuť ako MP3-ku. Toto je najdrsnejšia muzika, ako som kedy počul. OK, ideme na to, ideme na to. Oh, moje bože. Best game ever! Toto bolo prosím pekne najchutnejší duch, akého som kedy videl. To bolo úplne cute, kawaii. Kawaii, je divné, že ju pokladám za strašne sexy. Áno. A počkaj, áno. No, OK, tento duch nám povedal, že toto je jej dom a že máme, že či my, hráč, vlastne budeme vedieť prejsť 1000 miestností. A v podstate, že ani ona sama nevie, či je tu vôbec koniec a že by sme už mali teda ísť. Choďte. OK, OK. Dobre, takže ideme na to. Ideme na to. 1000 miestností, dámy a páni. Prvá miestnosť. OK, nič jej nebolo. Druhá miestnosť. OK, ani v tejto miestnosti sme boli. Keď myslím, že tejto miestnosti už nemohli viac špecifikovať ako chodby. Oh, toto už vyzerá ako miestnosť. Vidím, že tu má pekné čaluje, tuto pani Spooky. OK, nejaký ten stolík a inak hovno. No tak to není, neviem na čo je tu stolík bez stoliček. Jednoznačne, dobre. Miestnosť číslo 6, o môj bože. O môj bože, celá so stolíkom. Zatknutý stolík, to musel byť iný agresor, počuješ? To musel byť inak drsný zmrt. Holy shit. Kto vie, čo vykonal? Fú. Podľa mňa sa sám prehodil naopak. Flip the table. Flip the table. To nebolo flip the table, to vlastne spravil front flip. Vieš, stôl, sám. O môj bože. Taký rebel, vyjebanec. A ďalší. O môj bože, Kriste, pane, tu je toľko rebelských stolov. OK, OK. Ako vidíte, máme život, máme staminu. Well, čo na to povedať? Máme život a máme staminu. No, OK.
Tam moja sentencia končí. Máš hlboké myšlienky, ja neviem. Ahoj, prečo sa to stolička pozerá do steny? Prečo nie? Takže ako, fuck you, bitches, I don't care. A ja sa nestarám, ja budem pozerať do tejto steny. Fuck you! Prečo sa mám pozerať do miestnosti, keď môžem pozerať do úplne perfektné, krásnej, kockovanej steny? Dobre, miestnosť 13, zatiaľ to ide docela podľa plánu. Zatiaľ sme nenašli žiadnu miestnosť, ktorá by s nami pekne krásne... Skurvený Spider-Man. Pojebaný Peter Parker. To je najzlačšia vec, akej som sa kedy zlakla. Jak som sa mohol tejto veci vôbec zlaknúť? Ježiši, to je ňuňavé. Toto sú jumpscare, toto je teda strašenie, čo v tomto môžeme očakávať tejto hre? Toto? Zasraný, namalovaný Peter Parker? Ok, ale je fakt. Kawaii! Ok. Nie, tam nech... Tak kam? Dobre, kam? Nie, ani tie sa mi nepáčia. Tak je to? Nie. A presne tie. Ok, dobre. Skús ísť naspäť. Myslíš, že ti to bude rátať? Ne, nedá sa ísť naspäť, bohužiaľ. Musíme postupovať stále vpred. Ty si chodil tam naspäť, tam naspäť. Ok, toto bola seriózne klaustrofobická. Ok. To vyzerá, keby to malo dole nožičky. Ok, táto pomrdaná... Pozri na to, toto má zadoček. Pozri, ono to má dole nohy a tak to má riť. Vidíš to? Táto pomrdaná hra na nás práve háže obyčajné kartonové pičoviny, ktoré sú super chutné. Super kawaii. A ja sa ich stále láknem. OK. Spooky, ty vole, až ťa chytím. Evidentne, spooky náma... What the fuck, toto je príliš úzke na môj vkus, ja o ťa to pánam. Spooky náma evidentne záľubu v tom... Takto tu strašiť ľudí. Nie. Tie? Oh my bože. Kladia, keď ma... Nie. Ježiši, teraz si to vedel celú... Sorry. Nie, to už prehráš. Kompletka si to práve prehral. Prestan zaťahovať, ty Maďar. Zokôžeš mi, gejzo. Kurňa fix, čo je toto? Ale moje bože, takto nejak to vyzeralo v Red Faction Gorilla, keď som to hral. Áno, presne tak, takto vyzeral Mars, celý explodovaný. OK, ďalšia krásna miestnosť. Zatiaľ sa tu nejak extra moc nedieje, ale neviem prečo, ale mám taký sprostý pocit, že táto hra sa ešte rozbehne. To je také intimné. Oboj bože, myslíš, že sme sa dostali do spookyho sex klubu? Oboj bože. Oboj bože. Myslíš, že nám tu začne spooky robiť striktis? No áno, prítici, normálne tak sa bude vrť. Teda nie zlatý. Je. Fuck you, bitch. OK, čo máš? Ešte k tomu je to tu celé mindcap, fuck, pozri sa. Mysľopojeb. Pozri sa na ten mysľopojeb. Pozri sa na ten mysľopojeb. Alebo nie je to mysľopojeb? Je to mysľopojeb. Počkaj. Je to mysľopojeb. Je to mysľopojeb. O môj bože. OK, čo mi tu oznamuješ? Čo mi oznamuješ? Vypadni z môjho zánku, fucker, alebo čo? Najprv toto miesto vyzeralo chutné, ale už sú on tu celé dni. Cítim sa vyprahnutý. Stále cítim, ako by ma niekto sledoval. Nie je to vôbec romantické. Well, zatiaľ je to tu hodne chutné a hodne infarktózne. Romantické. Romantické, neviem, či je to zrovna v tom erotickom salónku fialovom to romantické bolo, ale teda... Už to vážne prestáva byť vtipne. Takže vyzerá zda... Ó, ďalší listok. Viem, že ma niečo prenasleduje. Ale chodím cez stále rovnaké miestnosti dokola. Dúfam, že nechávanie týchto papierikov sú odkazov a dokáže, že robím nejaký progres. Dúfam, že mi nedôjde atrament. Som tak strašne smedný. OK, pomaly sa to tu iste začína zvrhávať. Pomaly a iste táto hra začína byť stále temnejšia so super chutnými skeletónmi. Oh my bože! Ako môže byť jedna hra tak chutná a zároveň tak strašne jumpscare-ová a strašidelná? Toto je bullshit. Neviem, kto to vymýšľa, ale musel by mi aj nadrbaný. Už je to bol nejaký... Ale bože, zase sme v erotickom klube. What the? Pozri! Povedz mi, že tento smrť není chutný. Pozri sa na ňo. Robím nyankat. Áno!
OK. Ako Rani, do tomu, túto hru musel robiť nejaký prefetovaný ten... fanúšik. Jak sa volá to anime také, čo je chutné a absolútne nemá žiadny príbeh? Moje! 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 Ten toto určite robil nejaký prejazdivec moje anime. A totálne prefetovaný určite bol na marihuane a určite mal nejaký matrož od Yogiho a Regiho. Mám kryštalický metamfetamín. Kryštalický metamfetamín. Ty by si mal vážne prestať pozerať Waltera Whitea. OK. Toľko veľa volieb a tak málo času. Stoj doľava. Myslel som vám to rovno. Shit. Neskoro. OK. Bolo najťažšie rozhodovať. Je 147. Myslím, že po každých 50 miestnostiach sa niečo stane. Aspoň mám taký pocit, že... niekde som počul, že každých 50 miestností v podstate sa niečo strašlivé stane, alebo niečo veľce chutné. Úplne strašlivé. Začne ťa naháňať malá mačka. Mačka, hovorím, začne ťa naháňať malá mačka. Boj bože. Tá mačka vyzerá príliš chutná. Drž sa. V tejto hre môžeš zomrieť z dvoch vecí. Buď z infarktu. No. Alebo z predávkovania chutnosťou. Ale bože, myslím, že to bude to druhé. Dobre, máme tu nejaký lístok. Počkať, atrament. Atrament neuhasuje môj smet. Čo? Chutí strašne. Škvrny sú strašné. Myslím, že pitie atramentu nebola zrovna romantická idea. Čo má s tým romantickými? Prečo by pil... Áno. Prosím pekne, tu máte radu od pravého romantika. Ak pôjdete na prvé rande, tak si určite nezabudnete štrknúť pohárik atramentu s vašou milou. OK, dobre, čo tu máme? Nejaký satanistický kríž? Game saved! Halleluja! OK, drž sa, budem sa snažiť držať sa. Prečo je tento kroflík taký krvavý? Mám taký pocit, že tu začne pomal... Tá hudba na začiatku sa mi páčila viac. Prečo sa tak škrípe? Kurňa, fix spukne, mohla by si znaulevať vlastné výťahy. Neviem prečo, ale mám taký sprostý pocit, že pomaly ale iste táto hra začne naberať obrátky, pretože ideme nižšie a to znamená, že... Len. Že to bude len horšie. Ó, môj bože, príliš tmavé na môj vkus. Čo keď na konci budeme iba v tme? Ne, nemáme žiarovku. Dúfam, že nejakú aj nenájdeme, pretože... Kurvy synský pníčok, bodaj ho vyrúbe do rána, biebanca. Pozri na to, pozri, lol. Lol. Táto hra je najhoršia na tom, že v podstate v skuse, ak je chutná, v skuse, ak idete tie miestnosti a väčšina z nich je bez čeličoho, tak keď na vás vyskočí pojebané kartónový pníčok, tak sa poserete. A ty skurvy syn vyjebany. Oh my bože, oh my bože. Ne, to je moc, to je moc. Pozri, jak je. Oh my bože, tieto klaustrofobické chodby. Dobre, troška si pohňujeme, pretože 56 miestnosti a už to natáčame 13 minút, takže začnem hrubo šprintovať. Oh my bože. OK. Pôjdeme doľava a idem dobrou cestou. A tu je stolička. Evidentne tu niekto sledoval krásnu panorámu temnú. Určite sa mu to strašne páčilo. Oh shit. Kriste pane, takýto labyrint. Toto nie. OK, stamina nabíja sa krucifix rýchlejšie. Ale je dobré, že nemôžeš padnúť. To je veľmi dobré. Sme... Môj bože, už som si myslel, že sme slepí. Just stop it. Just fucking stop. Niekto kuckal. Niekto sa tu seriózne vygrcal, evidentne. OK. To bol oný, to... Absint je to oný, nie? OK, evidentne ma táto píčovina spomaluje, neviem čo to je. A niekto tu vychlastal príliš veľa mentolovice a všetka skončila na zemi. Holy shit, vy smrdi! Zaučte sa, musíme upratovať. OK, dobre, aj tu je nejaký lístok. Žblnka vplýva sa vnútornosti pojesť, vyvolať, zatlc, nikdy prestaň sa drhnúť,
What the fuck? A prečo je to červený? No jasné, už vieme prečo je to červený. Ten idiot si vypil všetok a teda len tak musí písať vlastnou krvou. Bože, to je chuj. Je to idiot. What the fuck? Oh hello, motherfucker, neviem čo to bolo, ale chcelo sa to dotknúť moje prdele. Ne, čo to zabije, lebo ťa spomaluje. This is bullshit. No, táče sa, choď rovno. Chcem vidieť, či je to za mnou. OK, on naťahuje na mňa ruku, krizne pane, chce sa dotknúť moje prdele. Jeli, proč chceme uchovať moje análne panisko, tak odtiaľ to nikomu si nevypadnúť. A ty myslím hodne rýchlo, 60... Oh môj bože, ten idiot sa tu vykrcal všade po ce... Oh shit, ten idiot sa tu všade vykrcal a my sa teraz nevieme cez to poriadne rýchlo dostať. Myslíš, že by utíkal aj Justin Bieber? Justin Bieber by ho znásilnil určite. Kriste, pane, keby tento duch videl Justina Biebera, by sa pogrcal, čo už dávno spravil, ale pogrcal by sa ešte viacej a zdrol by. Nedaj Bože, že by začal ešte spievať Justin Bieber, to by bola zbraň hromadného zaslaného ničenia. Kriste, pane, tá americká armáda používa Justinovi Bieberové pesničky ako... Sirenu? Ako biologickú zbraň. Utekaj, lebo však zomrieš. Neviem, či je za mnou. Myslím, že to zdal. Myslíš, že išiel obchytkávať nejakých iných panchartov? Myslíš, že si našiel Beepsa? Ten fiskus? Je to huncutisko. Začína to byť. Ja som sa prvýkrát nezlakla. Ono to má jakú paprčku. Jakú paprčku to má? To ťa najviac zaujíma? Prečo to do prdele vyskakuje zo steny? Paprčkoj. Hajzel. Ale všimaj ten zvučok, že tadam. Ja keby sme získali nejaké body. OK, ale neviem, kde je tam ten úchyl, ale evidentne to vzdal, pretože... ...že naša prdele je nezničiteľná, takže... Oh, hello. Na čisto fajčiarský obraz. Inak ja mám vyberať dvere. Oh, ty máš vyberať... To čo je? What the fuck is this... Nechod doprava. Bullshit. Kam? Rovno. Klaudia, ale ja mám taký pocit, že ma tu niečo prenasleduje. Prečo to... Neviem, myslím, že to je nejaká hádanka. Podľa mňa máš ísť správno. Doľava choď. Vidíš? Dobre, takže ešte raz. Oh, to ma nepustíš späť! Doľava. Áááá. Rovno. Áááá. Doprava. Oh, shit! Ešte raz doľava. Rovno. Doľava. Ah, shit! Doľava. Rovno. Rovno. Doprava. Ah! Doľava. Rovno. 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 Ah, shit! Čiže doľava. Doľava. Rovno. Rovno. Doľava. Oh, môj bože! Sme úžasní! Som genius! Ty... egoista. Ty si tu piate koleso na voze. Nie, ja som šieste. Ha? Čo s tým urobíš? A čo s tým urobíš, keď som šieste? Čo s tým urobím? Hodím ti doksík tu jebaného z kostlivca. It's a skeleton man, skeleton man, skeleton man! Keď neviete, o čom hovoríme, tak si pustíte... pesničku Skeleton Man na YouTube a vysoko rýchlo pochopíte. Kokos, v tomto keby ťa naháňal henten, tak budeš presne naproti. Ale on je idiot, on je idiot po našej prdeli, on sa vždycky musí za nás otočiť, aby nám u nás mohol obchytkávať náš anál. Okay. Oh môj bože. Kam? Doľava. Povedala som rava. Doľava. Vieš ako... What the fuck is this bullshit? Mr. Spook! Are you fucking kidding? Get ready, to je Pikmin. Pozri! Si robíte kozy a ešte k tomu hráme za Spookyho! Ale prečo nič nezbieraš? Ja som... Počkaj... What the fuck? Asi máš počkať... Počkaj, ja ovládam Spookyho a Pac-Man robí hovno. What the fuck?
Počkej, že by som mal pekvera dať dole? Ja mám asi pekvera dať dole. Well, monštra, zdravím vás. Vyzerá tak, že nejakým nedopatrením ste sa dostali až na úplný koniec videa. Za čo vám pravdu povedať chcem veľmi poďakovať. Mimo to, že ste tým podporili môj kanál, ste aj mňa vážne potešili. A môžete ma potešiť ešte viacej. Tým, že ak sa vám video vážne páčilo, tak môžete dať palec hore, ktorý vidíte rovno pod videom, je to ten like alebo páči sa mi button. Týmto ma ešte viac podporíte rast môjho kanála a rovnako ešte viac potešíte mňa samotného, pretože čím viacej lajkov pod tým videom, tým v podstate mi dávate viac najavo, že vážne tie videá za niečo stoja a vážne to, čo robím, za niečo stojí. Čo ešte chcem povedať je, že nezabudnite, dolu v popisku pod videom máte rovnako aj moju facebookovú stránku, na ktorú sa môžete prihlásiť a raz za čas tam dávam nejaké informačné správy ohľadne toho, či vyjde video, nevyjde video, alebo keď dlhšie nevyšli videa, prečo nevyšli videa a podobné sračky. Takže áno, máte tam nejaké info ohľadne môjho kanála a well, raz za 100 rokov tam dokonca odpovedám aj na poštu. Jej! OK. Well, majte sa.